táto prednáška je ako zdravotné okienko cez sobotnú pobožnosť. A myslím si, že je takým základom možno, že pre skutočné pestovanie zdravých potravín. Lebo vysvetľuje princípy, ktoré skutočne v prírode fungujú, sú tam prítomné a nejakým spôsobom tie systémy, ako Pán Boh nastavil, aby fungovali a prinášali hojnosť, zdravie a vitalitu rastlín, ktoré testujeme, tak mi to príde, ako keby, ak spoznáme to, čo Pán Boh, ako to Pán Boh zamýšľal, my to môžeme nejakým spôsobom replikovať, používať pre to naše pestovanie. Takže dneska to bude o pyramíde zdravia. Výborne. Takže už sme zapnutí. Takže pyramída zdravia rastlín. Čo nás čaká, tak my sa vlastne pozrieme na ten koncept, základný koncept. Možno, že len zopakujem to, čo sme už počuli v piatok. A potom sa pozrieme na to, ako funguje vlastne tie procesy, ktoré zabezpečujú to, aby samotná rastlina prirodzene bola zdravá. Pozrieme sa na obsah, pozrieme sa na celý ten komplex, 4 bodov je rozložený. A potom sa pozrieme ešte na to, ako množstvo minerálov v rastline samotnej dokáže chrániť samotnú rastlinu pred rôznymi druhými škodcov. Takže ukážeme si ešte to, aký záujem škodcov samotnej rastliny podľa toho, čo obsahujú v sebe. Takže ten koncept zdravia je taký známy. Ako náhle vy máte zdravú pôdu, tak tá vám vytvorí zdravé rastliny, zvieratá, máte z toho dobré potraviny, vy ste zdraví. A zároveň tam nekončí, samozrejme, my sme rebríček, alebo finálnym produktom tohto systému. Jednoducho potrebujeme sa nejakým spôsobom aj starať o tú krajinu, aby tá prinášala potom, podporovala tú zdravú pôdu. Takže toto tu je takým základným ukazovateľom, ako fungujú rastliny. V podstate je vytvorený taký trojuholník, že rastlina je takým základom. Pán Boh stvoril rastliny takým spôsobom, že keď oni fungujú a vytvárajú samú seba, tie produkty fotosyntézy, a na to je samozrejme potrebný vzduch, je potrebná voda, teda CO2 a H2O, a vďaka tej fotosyntéze sa vytvoria cukry. A Jirka vám o tom tiež rozprávala. Tie cukry, energia sa vlastne potom prenáša na to, aby vytvárala samotnú štruktúru rastliny, ale aj aby podporovala biológiu samotnej pôdy. Vy keď máte biológiu funkčnú, to znamená, máte tam rôzne baktérie, huby, listnice, nematódy, prvoky, až po nejaký rebríček toho potravinového rebríčka, dážďovka to tam môže končiť, alebo aj nejaký iný list, tak oni sa v podstate tam vytvárajú vhodné podmienky na to, aby vám nejakým spôsobom dostali minerály do formy, ktoré sú potom prístupné pre samotnú rastlinu. Takže rastlina si ich vyživuje, oni naopak podporujú samotnú rastlinu. Lenže na to, aby mohol vôbec ten proces fotosyntézy prebiehať, tak sú potrebné nejaké minerály. Alebo minerály aj na samotné iné procesy tej samotnej rastliny. Takže na to, aby fungoval ten vzťah medzi rastlinou a biológiou, vy potrebujete mať tú pôdu v nejakom vyváženom stave. Zaujímavé je, že vy keď máte celý ten trojuholník uzavretý, tak proste rastliny sú úžasne vitálne, zdravé. Všetko funguje tak, ako má. Biológia je šťastná, minerály sú dostupné. Problém je, ak jedno z tých koliesok chýba, alebo je v nedostatočnej forme. Ono sa to potom prejaví. Prejaví sa to na veľkosti, na raste, na zdraví samotnej rastliny. Keď tak o tom človek premýšľa, tak zistuje, že keď jedno bez druhého nevie fungovať, tak nie je možné, aby to nejakým spôsobom postupne sa dokázalo vyvinúť. Bude to naraz stvorené a funkčne, rozbehnuté ako vlak, alebo keď chýba nejaké koliesko, tak jednoducho tam to nejde. Takže nedá sa to tak povedať, že proste to nejako vzniklo samo. Buď to bolo funkčné, alebo to nebolo, alebo bolo to nefunkčné. Takže zase nám to len ukazuje, že akého stvoriteľa my máme úžasného. Že to on to jednoducho musel spraviť. Takže poďme na tú pyramídu. Ja som si ju požičal od Johna Kempfa. On je Amish pôvodom, ako výrobkov je Amish, je poľnohospodár a prevádzkuje, teda založil podpornú spoločnosť, ktorá vlastne robí konzultácie pre
nadnárodnej firmy alebo firmy, ktoré sa zaoberajú poľnohospodárstvom a riešia to v takom koncepte tzv. Regeneratívneho hospodárstva. Taký známy výrok je, že zdravé rastliny môžu byť celkom úplne rezistentné voči chorobám a hmyzu. A nie je to len tvrdenie, hej, ale ono skutočne to funguje, lebo má to overené s tými skúsenostami, ktoré radia farmám a proste dokážu dostať stav farmy do takého stavu, že nielenže rozbehnú ten vlak, tú trojčlenku, ktorú sme si ukazovali, ale je to také aktivy samochodné, hej, že proste s malými vstupmi, veľmi minimálnymi vstupmi, keď ten proces tam dobre prebieha, tak dokážu akože vyrábať bez nejakých ťažkej chémie alebo ťažkého prístupu, dokážu vyrábať vhodné plody a dobrej kvalite a aj dobrom výnose. Takže tá pyramída pozostáva z takých dvoch základných blokov. Prvé dva bloky, to je jeden blok. Ten blok je závislý od toho, rastlina je závislá od toho, aké vyvážené materiály má dostupné pre svoju funkčnosť. Ďalšie dva bloky, trojka, štvorka, oni sú silne závislé od toho, ako činorodá, aktívna je práve tá biológia v pôde. Ako tá živočíšna výroba v koreňovom systéme je funkčná. Takže poďme začať z tej prvej, z tej prvej základne. Čakajte, pozriem to, tu mám to asi aj separé. Takže ten prvý základ je kompletná fotosyntéza. Proces poznáte už zo základnej školy. Ako náhle dáte kyslík a vodu a oxid uhličitý dokopy a je to za prítomnosti slnečného žiarenia, niečo v tých listoch, nejaký mechanizmus je taký vytvorený, že vám dokáže vytvárať cukor alebo glukózu, tá rastlina. No a odpadným alebo prítomným článkom tejto reakcie je ešte, že sa uvoľní kyslík. Takže tým, že vlastne tá príroda, to zelené, čo je u nás, čo žije na planete Zem, nám vlastne akoby okysličuje obnovuje kyslík v samotnej atmosfére. Na to, aby toto sa odohralo, rastlina požaduje dostatočnú úroveň alebo vyváženú úroveň horčíka, železa, mangánu, dusíka a fosforu. Fosfor není priamo zainteresovaný v tej reakcii fotosyntézy, ale je potrebný, aby tie fotosyntetické produkty, tie cukry, aby sa vytvárali tie fotosyntetické produkty pri zvýšenej tvorbe sacharidov. Takže oni to vlastne podporuje. Ale tieto týchto 5 základných prvkov musia byť prítomné pre tú samotnú rastlinu. A keď je to v takomto stave, tak už len tým, že vytvorí dostatočné množstvo cukrov, tá samotná rastlina, a tie cukry teda odovzdá do koreňového systému, tak obohatí samotný proces tvorby baktérií. Predstavte si, že zrazu rastlina, ono to je vidieť, keď vy posadíte malé semiačko a začne rast rastlina, ona vyrastie do istej výšky a potom ako keby zastala. Má takú periódu takého plato rastu a potom sa až rozbehne. A práve v tom plato stave ona je veľmi, veľmi aktívna, pretože ona produkuje tie produkty tých cukrov a všetko ukladá dole pod korienky. Buduje si vlastne ten biosystém, tú biológiu v pôde. Automaticky množstvo tých baktérií sa rapidne zvyšuje. A tým, že sa zvyšuje nielen ich počet, ale aj variabilita rôzne druhy baktérií, tak zrazu je tam taká konkurencia medzi tými baktériami. Jednoducho, oni si žijú v takom synergickom spoločenstve a zrazu není taká baktéria, ktorá by bola dominovala nad druhou. Proste sú tam vo vyváženom stave. Takže už len týmto procesom rastlina prirodzene vytvorí imunitu voči pôvodným patogénom. Verticulum, Tamanfusarium, Rhizoctonia, Ptylium, Phytophthora a iné. Proste sú také nejaké ochorenia pôvodného, teda spodných baktérií, ktoré vlastne vám dokážu narušiť koreňový systém. Keď vám to ale funguje, tak to sa tam nevytvorí, pretože nemá z čoho, tie baktérie sa tam navzájom kontrolujú. Nie je dominantný jeden, ktorý by poškodil samotnú rastlinu. Takže prvý proces je kompletná fotosyntéza. Keď sa pozriete na pole, pestujú žito, pšenicu, obiloviny, čo myslíte, asi na akú kapacitu tvorby fotosyntézy dokáže rastlina bežne vytvárať tie cukry?
neviem, či som dobrú otázku povedal. V laboratórnych podmienkach dokáže rastlina fungovať ideálne. Proste je tam presne intenzita, presne vodočet, má dostatočné CO2, vodu tam je, všetko tam je prítomné. A dá sa merať, koľko tých cukrov tá rastlina vie vyrobiť. A tým pádom v tých ideálnych podmienkach sa dá určiť, koľko je 100% kapacita. Čo myslíte, koľko z tých 100% dokáže na poli takéto obilie produkovať? 70. 70 je to také číslo. Keby to bolo 70, tak by sme vyskali od radosti. Narátali, že to je niekde na úrovni 18 až 20% z kapacity. No a dôvod je ten, že proste niečo tam není ideálne, niečo není nejaký ten prvok v tej reťazi tých vzťahov tam chýba a proste sa vytvára len niečo polovičné. Môže tam chýbať nejaký minerál, môže tam, ja neviem, mangán môže chýbať, alebo dusíka tam nie je dostatok, proste niečo tam chýba. Všetko je závislé od všetkých elementov a keď niečo z toho chýba, tak proste nie je to dostatočné. Alebo s menšou mierou sa vytvorí ten produkt fotosyntézy. Dosť často vydávať, aspoň keď sa skúma biológia v pôde a tá je veľmi na nízkej úrovni, tak sa vie, že proste ani tá fotosyntéza nie je dostatočne dobrá. Takže tam chýbajú niektoré elementy, aby to prebiehalo. Dobre, poďme na druhý krok. To je ten druhá takáto časť tej pyramídy. Tá je typická kompletnou tvorbou proteínu. Takže ako náhle vy tam máte ten reťazec glukózy, a vytvára sa vám v rámci z tých glukóz sa vám dokáže tým, že vy vlastne dostate do toho reťazca, vy tam dostanete dusík, začnete vytvárať tzv. Aminokyseliny a to je základná zložka tých proteínov. Takže celá myšlienka spočíva v tom, že rastlina využije všetok možný dostupný dusík, ktorý naakumuluje do seba a premení ho na aminokyseliny, ktoré sú práve základom tých proteínov. To znamená, nie je tam voľne dostupný NH3 alebo NO3 alebo NH4, nie je dostupné voľne v rastline. A keď sa toto vytvorí, že všetok sa premení vlastne na tú aminokyselinu a na proteín, tak niektoré cicavce, ktoré s obľubou cicajú práve ten voľný dusík, ktorý je prítomný v tých rastlinných šťavách, jednoducho pre nich sa už stáva tá rastlina nejedla, lebo oni nemajú tráviaci systém na to, aby požili ten dusík vo forme aminokyseliny alebo toho rozvetveného reťazca proteínov. Takže keď sa toto odohrá, že všetko sa premení na tie aminokyseliny, tak zrazu rastlina prirodzene vytvorí tú imunitu voči savému hmyzu. Napríklad vožky, polokrydlovce, strapky, biele, na kapustovina taká biela muška, neviem či... Molice, áno, molice sú to. Larva mlynárika kapustovitého, tiež to nemá rada, molice tam mám aj zvýraznené. Takže tie hmyzy, ktoré teda vidíte, či na kukurici alebo na tých listoch od kapusty, tak zrazu oni nemajú radi tú kapustu, lebo jednoducho tam není dostupná potrava pre nich. Není to pre nich tráviaci systém vhodné. A na to, aby sa dosiahla práve tá druhá úroveň, je potrebné, aby zase tam bol horčík, síra, molybdén a bor, aby bola prítomná dostupná, tie prvky, aby boli dostupné v dostupnej forme práve pre tú rastlinu. Napríklad tiež bor, on je tam nie prítomný pri tej tvorbe tých proteínov, ale dostatočne zvyšuje odolnosť voči škodcom. Je tam aj nejaký druhotný prípad. Úžasná vec, proste tie prvé dva kroky, odolnosť voči pôdnym baktériám a ochoreniam a odolnosť proti tomu samému hmyzu sa práve vytvorí, ak máte vyvážené minerály v pôde. Dosť často stačí úplne jednoducho len pôdu vyhnojiť, dať mu proste dostatočné minerály, aby to tak fungovalo. Dobre, takže dve veci máme. Toto môžeme preskočiť, to sme sa bavili o tom. Poďme na tretí krok. V tom treťom kroku sa tam začnú tvoriť lipidy, tuky. Čím je to typické? No, ako náhle rastlina príjme časť svojich živín vo forme odpadu alebo tých výlučkov, ktoré vytvára tá biológia v pôde, lebo je tam jej veľa, tak ona má energeticky veľmi zniženým energetickým spôsobom vie vytvoriť proste pre seba niečo dôležité. A tým, že to ona urobí, tak ona vytvorí vlastne
vyrobí to efektívne a tú nadbytočnú energiu ona dokáže vo forme lipidov a tukov ukladať. Väčšinou to ukladá do listov. A listy, keď majú teda, rastlina, keď má dostatočné množstvo tej bioaktivity a tých produktov z tých mikroorganizmov a vytvorí tie lipidy, tak tie tuky, a ona ich väčšinou ukladá práve na povrch listov. Tie listy zvyknú byť také hladšie alebo lesklejšie. Hej? Máte dva druhy, rovnaké druhy rastlín a keď niektorá má lesklejšie listy, tak tam môžete po nej povedať, že má viacej tých lipidov, tukov. A hneď ako sa toto vytvorí, tak rastlina vytvorí zvýšenú odolnosť voči vzdušným hubám alebo vzdušným bakteriálnym patogénom. Takže zrazu rastlina nemusí byť ohrozená plesňou, napríklad hroznovou plesňou, alebo plesňou kapustovín. Uhorkové plesne tiež väčšine bývajú taký šedý povlak na uhorkových listoch. Ten sa vám jednoducho nevytvoril, lebo tam sú tie lipidy, tie ochranné látky. Hej. A mi to príde taký biblický verš ako zasľúbenie, že Pán Boh nám pomázal olejom hlavu, hej, alebo že je to nejakým požehnaním, že ten olej ako keby pokryl tú vrstvu tej rastliny a tá sa správa ako takým ako bariérom. Ak není toto, napríklad fytoftóra zemiaková nevie napadnúť listy samotnej, nevie sa tam vytvoriť hrdza na pšenici bežne, iné bakteriálne ochorenia tam má jablonia, hrušiek. Na listoch sa vám nevytvoria také bakteriálne škvrny, lebo vy tam máte vlastne ochrannú vrstvu tých lipidov, tých tukov. Takže skutočne je to ochranná látka. No a na to, aby samozrejme toto fungovalo, tak tá rastlina musí mať aktívny ten mikrobióm, ten edafón, ktorý tam Jirka hneď na začiatku rozprával. Aby proste dokázala príjmať z toho edafónu tie látky, ktoré sú pre ňu energeticky výhodnejšie používať, ako to získavať priamo z pôdy. Dobre, takže to je tá tretia úroveň. No a máme tam ešte jednu štvrtú úroveň. A tá štvrtá úroveň je typická tým, že rastlina začne vytvárať svoje vlastné ochranné mechanizmy a ochranné látky, ktoré ju chránia proti istým druhom škodcov. Ale tá rastlina sa musí dať trošku do takého nepokoja, do takého stresu, hej? Lebo keď má ten stres, ona zareaguje na to tým, že produkuje práve tie ochranné látky. Takže v tom štvrtom kroku sa tam spustia imunitné systémy prostredníctvom mikrobov, ktoré sú v koreňovej a nadzemnom mikrobiote, takže už nepôsobia len súčasne, ale nie len mikroby, baktérie, ktoré sú v koreňovom systéme, ale už aj na tých listoch, kvetoch, tej hornej časti rastliny. No výsledkom je, že sa tam zvýši koncentrácia ochranných imunných zložiek. A čo to sú tie ochranné látky? No, väčšinou sú to antioxidanty, fytolátky, my to známe ako fytolátky, antioxidanty. A práve to sú látky, ktoré sú prospešné zase pre konzumentov takýchto rastlín. A rastlina automaticky vytvorí zvýšenú odolnosť voči chrobákom, lebo vie sa proti nim priamo brániť, proste určitú látku, ktorá tomu chrobáku jednoducho nepríde. A zrazu vám bzdoka, čo tam na obrázku, zmizne z pola, alebo pásavka zemiaková nemá záujem o vaše zemiaky, pretože zemiak si vie vytvárať vlastné obranné látky. Parazitické ochorenia, hlistníc tiež vám nepríde. No a len to, na to, aby to mohlo sa odohrať, vy musíte mať práve tie mikróby správne tam prítomné. No, vyzerá to také ako keby ideálne, hej? Zrazu máte rastlinu, ktorá je odolná voči veciam, proti ktorým my stále bojujeme, hej? My bojujeme proti plesňam, bojujeme proti koreňovým ochoreniam, proti hmyzu, vožkám, hej, moliciam. A zrazu vidíte, že keď je všetko dostupné a v ideálnom stave, tak tá rastlina prirodzene to má. A je to ako u človeka. Človek, keď je v odzovkách zdravý, hej, má vyvážený pohyb, má vyváženú stravu, má vyvážený duchovný život, psychicky je proste v pohode, tak ten človek je zdravý proste. A len tak ľahko sa ho choroba nechytí. Taká tá bežná, hej. Chrípka prejde, chrípkové obdobie a nechytí to. Proste má imunitu ten človek. A tak je to vlastne aj u tých rastlín. Znovu opakujem, tam musí prebehnúť komplet celá fotosyntéza, musí tam byť dostatočné množstvo dostupných minerálov, tá biologická aktivita v pôde tam musí byť. No a hmyz totižto sa živí iba jedlom, ktoré sa nepovažuje za vhodné, teda pre konzumentov za vhodné. Alebo je nutrične chudobné. Proste, ak je rastlina chorá, tak vtedy ju ten hmyz dokáže napadať. Možno ste si to všimli, pestujete zemiaky, my to tak robievame. My keď pestujeme zemiaky,
Tak vždycky, keď chceme zistiť, že už je čas na zberanie mandoliniek, tak si vytipujeme tú najslabšiu rastlinu. Bude malá, alebo má žlté listky, proste taká neduživá. A tam vždycky chodívame kontrolovať, či už tie mandolinky, naši nepriatelia, či už začali svoju aktivitu. Lebo ak ich vystihneme na začiatku sezóny, tak môžeme ich jednoducho pozberať vajíčka, ktoré nakladli v tej oblasti a máme pokoj na ďalší týždeň. Hej. Ale oni si vyberajú proste tú najslabšiu rastlinu, pretože ona im chutí. Ona má proste v takom stave tie látky, ktoré sú pre nich najjednoduchšie. Pre nich je to koláčik. Ako my tiež máme radi koláče, hej. Sladké, dobré, jednoduché cukry. Ale pre nich je to vlastne potrava. Oni tie zložitejšie veci nevedia konzumovať. Dobre, ako to merať jednoducho? Existuje taký jednoduchý nástroj, refraktometer, neviem, či ste ho počuli, používate, možno, že tí, čo víno testujú. Hej. Takisto ako vinári zistujú percento rozpustného cukru v tom šťave toho hrozna pomocou tohto refraktometru, tak môžete takým istým spôsobom riešiť a zisťovať, aké je rozpustné množstvo cukrov a minerálov v rôznych šťavách listov, plodov, vašich produktov, zeleniny, paradajok, papriky. A je taká tabuľka, ktorá vám povie, že paradajka by mala mať tie brixy alebo percento tých rozpustných látok niekde od úrovne 3, čo je taká veľmi biedná paradajka, v skleníku komerčne pestovaná, až do nejakých, sú experti, čo robia aj 12. A mne sa tak bežne podarí tých 6, mám 7, 8 už potom ja som od radosti, keď mám 8. Oni sú veľmi chutné, proste až spievajú doslova na jazyku. Existuje totižto nejaký ten Brixov diagram. Ja som si ho prebral od entomológa Thomasa Dijkstra. Ten mal jednu veľmi zaujímavú prednášku. On sa špecializoval, on je entomológ, ale prizvali ho ako konzultanta na jednu veľkú citrusovú farmu na Floride. A tam riešili remineralizáciu pôdy a akým spôsobom dostať tie nutričné hodnoty látky do citrusov. A zistili jednoducho, že ak oni dokázali nastaviť tie brixy v plodoch niekde na úrovni 12, tak mali úplne vystarané. Žiaden iný hmyz sa už ako škodca sa im do tých plodov jednoducho nepustil. A hovoril aj sám o tom, že jednoducho, keď rastlina začne produkovať tie svoje obranné mechanizmy látky a tie fitolátky, antioxidanty, tie sú typické farbou, sú typické vôňou, chuťou, tak je taká istota, že proste pri tých niektorých plodoch tak to percento od tých brixov to začína niekde od nejakej úrovne, možno že od úrovne 6. Ale isté je, že ak máte tých brixov 0,2, 2,5 po 2, tak vtedy musíte niečo intervenčne robiť s tou rastlinou, inak vám zahynie. Proste niečo napadne veľmi ľahko. Ak máte tie brixy niekde od 2 do 7, tak tam je taká šanca, že vy to môžete tú proti škodcom vojnu vyhrať. Ale už niekde na úrovni 6-7 rastlina dokáže vytvárať práve tie sekundárne metabolity. Ona ich zvyšuje a vtedy vlastne sa vytvárajú tie ochranné látky. Takže väčšinou všetko to, čo je pod 6, je viac menej bez chuti. Paradajky napríklad v obchode, keď som kupoval, tak aj tie najkrajšie a drahé, čo boli, mali zhruba 5,2 a to som bol rád, že také niečo majú. Čeri paradajky zvyčajne trošku vyššie mávajú. Ale ako náhle vy dostanete u rastlín tú oblasť 7 až 12, tak to je taká oblasť skutočne ochranného meča a štítu, pretože rastlina má skutočne veľa sacharidov a ich využívanie tých sacharidov klesá v tom prípade, lebo ona už ich nepotrebuje a tým pádom začne produkovať veci spolu s biológiou. No a to pomáha zadržiavať aj vodu v rastline, zvyšuje odolnosť voči istým druhom hmyzu. Ako náhle máte tú oblasť niekde nad tou 12, a takto medzi tou 7 a 12, tam si môžete všimnúť, že tam sa začína ochranná zóna práve proti ochrane hmyzu. Sú odolnejšie voči hmyzu. No a ako náhle vy ste nad 12, tak to sa považuje za zdravú rastlinu a tá rastlina je bez ochorení, bez hmyzu. No a ideálne samozrejme, že zvyšovať trošku aj do tej 14, lebo vždycky to tak nejako variruje v priebehu sezóny.
Zaujímavé je, že konzumácia takých produktov vám prináša oveľa bohatšiu radosť alebo potešenie z konzumácie takého jedla. A ja si myslím, že v raji, keď Adam s Evou konzumovali to ovocie, ktoré im Pán Boh dával k dispozícii, tak tie museli byť skutočne nadúpané nutričnými látkami, ktoré ich robili zdravým, možno, že nesmrteľným. Hej. Ja viem, že my to nedosiahneme na tejto zemi, lebo je to hriech, ale je to nejaká cesta, že akým spôsobom my vieme dopestovať zdravé prospešné látky, teda rastliny. Ale tiež si myslím, že takáto situácia, že je veľmi taká zriedkavá, veľmi zriedkavá na našich farmách. Malokade sa vyskytuje. Lebo sa to nerieši, no. To je otázka, ktorá sa nerieši. Čo potrebujú rastliny, aby dostali práve tú 12% úroveň? Musí tam byť svit slnečný, takže tá fotosyntéza musí dobre prebiehať. Nízka úroveň pre viditeľné aj to neviditeľné spektrum, takže musí tam byť rozložené to spektrum. Nedá sa to vysvietiť žiarovkami s istou vlnovou dĺžkou, ale tam musí byť skutočne ten celý slnečný svit, slnečné spektrum. Problém je vždycky pri veľkej hustote rastlín, v skleníkoch alebo keď sú v tieni rastliny, tak oni jednoducho toto nevedia vyprodukovať. Oplatí sa skutočne dodržiavate tabulky, ktoré Jirka vám tu ukazoval a budete ich mať k dispozícii. Ak raz povie tabulka, že paradajky 80 cm od seba a vám sa to zdá veľa, lebo však je tam veľa miesta, tak to nedávajte vyššie, lebo to ozaj nemá význam. Aj sa zhustí ten porast, častejšie musíte strihávať, aj zlá cirkulácia vzduchu je tam, plesnové ochorenia a podobne tam môžu nabehnúť. Proste tie rozmery majú svoj význam. Nútená cirkulácia je ideálne, keď je v skleníku. Takže slnečný svit, hej, z tohto dôvodu. A druhý problém je voda. Zase, keď je málo vody, tak minerály a mikróby nemajú v čom plávať, lebo v tej pôde to tam chýba. Naopak, keď je veľa, tak niektoré mikroorganizmy, ktoré nemajú radi vzduch, ktoré majú radi vzduch, kyslík, tak tie sa udusia v tom prostredí. Optimálny stav vody. Vzduch, zase málo vzduchu, rozvoj práve tých anaerobných mikroorganizmov, zase keď je zhutnená pôda, to tiež chýba v tej pôde. Tam je vysoký obsah horčíka, dosť často, keď je zhutnená pôda, veľa zrážok, veľmi saturovaná pôda je tam často, takže to vlastne vytláča vzduch sú samotnej pôdy. No a živiny, jednoducho sú potrebné živiny a ideálny stav minerálov v pôde. Poďme ďalej, čo prispieva k tomu nízkemu obsahu minerálov v listoch, tak samozrejme pesticídy, insekticídy, fungicídy, herbicídy, proste všetky cídy, ktoré vám ničia mikroorganizmy, tak vám vlastne spôsobuje to, že tá rastlina sa nemá tú biológiu a nedokáže sa vyšvinúť do vyššej úrovni tej mineralizácie. Včera som si čítal jeden článok, lebo bol som zvedavý, v Bulharsku sa ma pýtali na otázku, že či sa oplatí hydroponicky pestovať rastliny. A no ja si myslím, že Pán Boh stvoril rastliny na to, aby rastli v pôde, kde je ozaj všetko, a dávať niečo na to, aby len rastlina vyrástla a vytvorila plody, si myslím, že je nedostatočné, že určite budú chýbať nejaké látky, fitolátky, nejaké obsah antioxidantov, to bude výrazne nižší, lebo nie je tam tá podpora z tej biológie. Ale oni tam tvrdili, že prirodzene sa to vyskytuje niekde popri krajoch jazier a rybníkov a tam rastú vlastne v tom hydroponicky, tam rastú rastliny. Ja by som bol opatrný v tomto, ale nedalo mi to, ja som si skúsil pozrieť nejakú literatúru a našiel som článok hydroponicky pestované paradajky majú väčšie, asi dvojnásobne väčšie množstvo lykopenov, antioxidantov a ešte nejaké látky tam bolo, nespomeniem si. A tak som sa počudoval, wow, toto vyšlo v štúdii, no tak som si začal čítať. Porovnávali tam totižto hydroponicky pestované paradajky s paradajkami, ktoré boli pestované na pôde. A keď som si pozeral tie výsledky a zistil, tak mi prišlo, že oni vlastne, pozrel som, boli tam tiež tie brixy, percentuálne zastúpenie rozpustných minerálov v plodoch, tak oni pestovali plody, paradajky, ktoré boli niekde na úrovni 3,2. Wow, však to na záhrade pestujete sami doma oveľa lepšie, hej? Takže také nekvalitné na pôde pestované paradajky porovnávali s 3,7 pestovanou hydroponicky a ukazovali, že áno, tá hydroponicky má ešte veľa tých fitolátok. Tak
úplne akože až cestná štúdia, len aby zavádzala, že fakt, že keď porovnáte málo s niečím veľmi malým, tak buď nenájdete žiadne rozdiely, alebo ešte aj opačný výsledok. Si hovorím, prečo tam nedali takú normálne pestovanú paradajku, ktorá skutočne obsahuje niečo nadúpané. No, nemohli by, lebo výsledok by bol diametrálne odlišný. Aj sa tvrdí, že hydroponicky pestované rastliny vy dokážete maximálne našpikovať na nejakých 5,5, možno 7, maximálne 7 brixov, ale ďalej to proste nejde, lebo ďalšie to množstvo minerálov v tej rastline a látok, ktoré tam sú potrebné na to je tá biológia. A tá biológia tam proste v tom systéme chýba. Takže ono to nejde dosiahnuť. Má to nejaký threshold. Hnojiva na báze soli tiež kazia. Znižujú ten obsah minerálov v listoch. GMO rastliny, oni a priori sú tak nastavené, aby mali menšie množstvo. Teda vedia, že proste GMO rastliny nevedia našpikovať veľké množstvo minerálov. Proste to sú limitné tieto rastliny. Je tam nejaká úprava. Chýba aj keď máte veľmi striktné bezorbové obrábanie, ktoré je potom spájane, lebo môžete mať bezorbové obrábanie a vy pestujete nejaké zelené hnojivo na bezorbovom a vy terminujete to hnojivo pomocou pomocou herbicídov, ktoré vám zničia ten porast, terminujú a potom tam pestujete niečo. Takže vy a priori v tom systéme máte nejakú chemickú látku, ktorá vám zabezpečí, aby tá biológia nebola až taká v veľkej miere možná dostupná. Takže to striktné bezorbové obrábanie s tými herbicídmi nie je funkčné. No a umiestňovanie v skleníkoch tiež veľmi nepomáha. Tam je asi dôvod kvôli svetlu. Ale nie je to vždycky dôvod, hej. Tam je viacero vecí, tam môžete riešiť. Dobre, takže toto máme. Aj v tých skleníkoch je nedostatočné UV žiarenie, tá vlnová dĺžka, ktorá je potrebná práve na to, aby tá rastlina potom mala tú vhodnú fotosyntézu. Dobre. Odporúča sa potom otvárať skleníky, aby tam bol prístup slnečného žiarenia, hoci sa to poodráža niekde, ale aby to boli otvorené veci. A oni sú totiž to potrebné, lebo to UV-čko podporuje tvorbu tých antioxidantov. Dobre, ďalšiu tam mám tabuľku, kedy hmyz stráca záujem o rastlinu. Tak keď sme niekde na tej úrovni od 5 do 8, tak tam sú to, keď sú vožky vlastne v tomto rozsahu už nemajú záujem o samotnú rastlinu, ani neskôr samozrejme, ale potrava pre vožky je tak, keď je tej brixy percento niekde menej ako 5, vtedy sa vožky púšťajú do rastlín. Ako náhle máte menej ako 7, keď tu pozerám, tak ten savý insekt, teda hmyz, tiež nemá záujem o rastlinu, takže ak držíte od tých 7 do tých 10, tak tam je taká tá spodná hranica, kedy ešte je záujem toho sacieho hmyzu o tú rastlinu. A potom tam máte prežúvací hmyz, tým chutí maximálne 9 a 11, už potom to nechcú. Hej, tam máte tú pásovku zemiakovú, kukuričiara, koreňového. A zaujímavé je, že ako náhle dosiahnete 10 až 12, najlepšie tú 12, tá horná hranica, tak vtedy ani kobylky už nemajú záujem o tie plodiny. A stali sa prípady, aspoň ten doktor, ako sa volal, som tu spomínal, Dijkstra. Doktor Dijkstra spomínal, že boli také prípady nejakých farm, ktoré boli umiestnené niekde v Afrike, že proste prišla vlna tých kobyliek, obišla pole, ktoré bolo vhodným spôsobom obrábané, lebo nebolo to pre nich jedle, všetko tam dookola vyžrali a išli ďalej. Proste zrazu, keď máte nadúpané minerálmi rastliny, tak tú rastlinu už je maximálne vyšší živočík. Zajace s láskou to obľúbujú, srnky, taká bylinožráve, to proste vám vyjedia. Ak to nemáte ochránené, tak to je taká pastva pre nich úžasná. Dobre, takže toto je také zhrnutie už len, hej. Na to, aby ste toto mohli dosiahnuť skutočne, potrebujete mať vhodné minerály v pôde a samozrejme potom aj v tej rastline dostupné. A tú biológiu, bez toho to jednoducho nepôjde. A sú prirodzené procesy, ktoré vám vytvoria rastlinu zdravú, plnú nadúpanú minerálov, vitamínov, antioxidantov, flavonoidov. Všetky tie prospešné látky, ktoré sa nám dostanú do potravy, ak to máme dobre vyvážené a pestujeme to takto. Takže možno, že moja otázka na zamyslenie zase,
môžeme závidieť našim prababkám a prededkom a prarodičom ešte, ktorí kedysi mali také prirodzenejšie pestované potraviny, ako máme my, pretože boli skutočne bohatšie na mnohé nutričné látky, ako my dnes už nemáme. Ale na druhej strane je cesta, ako túto revitalizovať, dosiahnuť to späť. A premýšľam nad tým, že či aj ozdravné centra by tiež nemali mať takýto systém produkovania potravín. Pretože tu prídu ľudia chorí, chcú sa niečo naučiť, dozvedieť, nájsť sa, zdravých vecí, sa predpokladá, že sú zdravé. A či by tiež oni nemali nejakým spôsobom dbať na to, aby tie potraviny, ktoré sem prídu, boli takýmto spôsobom nejako pestované, aby tam bol taká následná kontinuita, že vy urobíte všetko preto, aby tí ľudia boli zdraví, ale keď sa potraviny nakúpia niekde, zase naopak, keď nie sú dostupné, radšej kúpiť v obchode také, aké sú, lebo je to oveľa lepšie, ako nemať žiadne, samozrejme. Ale zase to je taká cieľ, alebo nasmerovanie, takto by to malo v ideálnom prípade byť. Dobre, všetko z mojej strany. Ak máte otázky, rád zodpoviem. Ty jsi zmínil mikrofony, tak nevím, jestli jste někdy dostali dopis, že Bůh dává poselství, že máme pěstovat hydroponicky. Mám? To som nedostal. To som ešte nepočul. A to od koho prišlo? Nevím, já si to nepamatuju, ale jo, prostě přišel dopis, že Boží posel, já nevím, co prostě, že máme pěstovat hydroponicky. Takže mnoho lidí, jako já. Je veľa našich Spojených štátov adventistov majú farmy hydroponických pestí. Takže jakoby říkám, jako no lepší, když nemám půdu, to lepší něco než nic. Ale na druhou stranu, jakoby to není Boží plán. Jo, máme pozemky, máme jít na zahradu, máme pěstovat a tak. Takže ako je taká veľká vlna v súčasnosti, a to je doslova, sa mi zdá, že v Spojených štátoch už dokonca dosiahli status, že hydroponicky pestované potraviny môžu byť označované organicky pestované, biopotraviny. Že majú ten štatút. Jakoby oni jsou, jakoby jak jsou chráněni před všemi nebezpečími, před chorobami a škůdci. Všechno se filtruje, vzduch, voda a tak dále, všechno je to jakoby v čistém prostředí, bez bakterií, bez vírů, bez ničeho, takže ty... Nemá to čo napadne. No, takže ty produkty jsou potom jakoby skutečně jakoby čistý, jo, a tak dále, ale jak říká Rastio, já bych vždycky byl v tomu jakoby opatrný, protože přece jenom mikroorganismy v půdě, půda, slunce a vzduch dají víc, než myslím si, že dají víc než toho. Roztoky, že? Ako ono je to také, ja nechcem povedať, že to je satanová robota, ale to je skôr také východisko znúce, lebo čím menej ľudí existuje alebo funguje v poľnohospodárstve, je to málo platená robota. Na druhej strane hydroponicky pestovať nepotrebujete veľké množstvo ľudí. Je to finančne nákladné na začiatku toho zbehnúť, je to finančne nákladnejšie asi 50%, ako by ste to bežne v pôde pestovali na prevádzkovanie, ale tam nepotrebujete ľudský vstup, teda málo ľudí tam sa tomu venuje. To znamená, tam sa ušetria iné zdroje financií a dopestuje sa, hej? No, a ľudia potrebujú jesť. Je to takové lidské uvažování. Jsou to choroby a škůdci, tak my něco uděláme jakoby proto, jak to obejdeme. Takže lidé, jakoby, kteří nevěří v Pána Boha, mají určitě jiné smýšlení, tak jakoby jdou potom, že aby byla produkce, aby se lidstvo živilo. A stejný jakoby smýšlení je ohledně GMO. Jo, já někde mám přednášku o GMO, takže tam pointa jakoby toho je, zase máme tu škůdce, kteří nám likvidují kukuřici a soju, no tak to skřížíme, vložíme tam živočišný gen a ti škůdci tam nepůjdou, protože
budou si, když to tak řeknu, budou si myslet, že to je živočich. Takže na to nepůjdou. Jo, prostě ať je to tak nebo tak ten gen prostě ochrání tu rostlinu před škůdci. No a ti farmáři v Americe konečně sklidíme. Jo. Ale jako Pán Bůh říká, aby jsme nekřížili druhy mezi sebou. A tady my vložíme jakoby gen živočišného druhu třeba do rostlin. Jo, to je jakoby hra na Pána Boha. Jo. Děláme nový materiál. Ale nikdo už se nezamyslí nad tím, jak ti američtí farmáři pěstují. Co to je? Oni pěstují jenom kukuřici a soj. A to střídají. No tak jak to může? To je hned během pár let jdeš do záhuby, protože jo, pak extrémně stříkají, extrémně musí hnojit, jo, ta půda je vyčerpaná, není tam mikrobiální činnost, takže to je sebedestrukce. Jo, a nějak takhle jakoby lidé ze světa přemýšlí prostě. Jo, ale ta hydroponie, no tak no, jakoby, když není nic, no tak si dej rajče do vody a vyluhuj si tam jakoby něco, když seš balkonový jakoby zahrádkář do 2 konce. No, len je to nákladnější pěstovat jako obyčejné. Dobre. Děkujeme. Tak ja vám len prajem, aby ste takéto veci vedeli dopestovať v našich záhradkách.